Ahoj, vítam ťa na mom kanáli. Ak si tak ešte neurobil, či neurobila, tak mi nezabudni hodiť odber či like a ja ti práve teraz poviem niečo viac o abscesi v kopite. Absces kopita je vlastne hromadenie hnisu, keď sa hnis hromadí medzi kopitnou škárou a rohovinou a nemá vlastne kam ísť. Vytvára sa tam veľký tlak, čo spôsobuje koni, že krýva, alebo naopak sa bojí šlápnúť si na to kopitko, či naozaj veľmi veľa synožku odľahčuje. Vložím ti sem aj video, ako mne pri naklusaní išiel ideál, ako krýval. Tu som ešte teda vôbec nevedela, že to je teda 100% absces. Podozrenie som mala, ale ešte som čakala na vyjadrenie veterinárky. Vlastne príčin vzniku abscesu je veľmi veľa, aj to napríklad celkovo pri zlej korektúre, ak sa koník vyzuje, alebo ak vstúpi na nejaký ostrý predmet a to sa mu zapáli, či keď má nejakú škáru na kopite, cez ktorú sa mu tiež dostane dovnútra bordel, aj to sa mu dokáže zapáliť a veľa iných podobných príčin. Tu ostáva otázka, ako absces liečiť. Ja ti osobne sem poviem moje skúsenosti, ako ja momentálne teraz liečím náš absces. Prikladám ku každému aj fotku, takže ja som najprv všetko, určite aj ty, odkomunikuj tak ako s pani veterinárkou či veterinárom, tak s pánom Kováčom. Ja som, odkedy má Iťko absces, dennodenne v kontakte s nimi stále. Podľa mňa aj Kováč ma chce už zabiť, pretože niekedy mu voláme 4-krát za deň. Naozaj sa posielam fotky, ako to vyzeralo predtým, ako som to zabalila, jak som sa o to postarala, jak to robím teraz, a stále mu posielam fotky a tak, ale radšej mu pošlem miliónkrát fotky a videá a budem mu volať a pýtať sa ho na akúkoľvek maličkosť, aby som si bola aj istejšia. Ako byť ticho, tváriť sa, že to sa nejako podá a nechať to tak. Takže Iťko mi pred už skoro 2 týždňami začal krývať, no celkovo nohu si naťahoval až tak viacej dopredu, čo som volala aj s pani veterinárkou a jej som poslala videa a ona povedala, že buď to budú väzy alebo niečo od kopita, ale teda bohužiaľ pani veterinárka mi mala prísť skôr, ale prišla o pár dní neskôr aj kvôli tomu, že mala vážnejšie prípady alebo potom sa dosť pokazilo počasie, takže celkovo by to bolo dosť nebezpečné tam na toj. Tam proste dosť pršalo, bolo šmiklavo a podobne, tak aby sa ešte nič nestalo. Tak až potom o tých pár dní, jak prišla, tak teda potvrdila, že na 95% je to absces, čo už teda bohužiaľ o tých pár dní bolo aj dosť neskoro, lebo už Iťkovi ten absces tak vyvršil, že už vlastne na ten ďalší deň mu to vyšlo von z vrchu kopitka. Tu ti prikladám aj fotku. Ešte deň predtým mi tam prišiel aj Kováč. Jeho som samozrejme hneď, ak mi veterinárka potvrdila, že je to absces, zavolala a on bol veľmi super. Zlatý, povedal mi o tom niečo a zároveň ešte v ten deň aj prišiel a absces mu spravil dierku do kopitka a mu niečo vytlačil. No už tam toho mal, už to mal tak zapálené aj on, že už na ďalší deň mu to vyšlo cez vrch kopitka. Tak vlastne ja po poradenstve, hlavne teda už teda s tým Kováčom, ak zistí, že to je absces, tak už veľa vecí skôr treba riešiť s tým Kováčom. Tak mi poradil, že mám mu na to dať určite kyslú kapustu, pretože kyslá kapusta vyťahuje zápal
celkovo to sa aj dáva dokopy, ak nevieš presne nájsť ten absces a vyrezať ho, alebo ak ešte není dostatočne vyzretý, tak aj vtedy sa tam dáva taký slak kapusta. Takže ja som si celkovo kopytko očistila aj z vonkajšej strany, aj z vnútornej strany. Dala som mu tam kyslú kapustu spredu, kde mu už vlastne vyšiel ten hníz. Tam som mu to predtým ešte povytlačala, dala si do striekačky betadín a tú striekačku som mu pichla najlepšie dovnútra, ako mi to išlo, ale samozrejme nešla som proti vôli a už keď som videla, že ho to bolí, tak som moc hlboko nechcela niesť, tak som mu to tam rýchlo vystriekala aj to vnútro betadínom. Zároveň som si potom dala betadín aj na gázový štvorček, ktorý som k tomu tam prilepila. Okolo celého som potom dala sáčik a celé som to aj s pomocou Naty, aj s pomocou Sisky, ďakujem babi, obviazala so striebornou páskou. Obviazali sme to natoľko, že som naozaj plno dôverovala našim schopnostiam, že to fakt nedá dole. A tak sa aj stalo, dokonca ja som mala problém to dneska, ty keď to pozeraš, tak včera, dať dole. My si to robili strandožné, jak botička. Tak ale sme mu to tam nechali takto na celú noc aj ráno na nožičke. Na ďalší deň ráno, keď som prišla, tak som mu tú botičku dala dole. Ešte som sa mu pokúšala vytlačiť odtiaľ niečo, ale moc mi už odtiaľ nič nešlo. Tak zase som si dala do striekačky betadín a vystriekala to tam s betadínom. S tým, že už som mu to nechala dýchať. Takisto som volala s pánom Kovačom, aj som mu poslala fotky a stále do dnes deň to s ním konzultujem. Ale ideál už oveľa krajšie chodí, naozaj je vidno, že sa mu uľavilo, ale naďalej to budem dezinfikovať aj sledovať a možno teda bohužiaľ, keďže to došlo do takého ďalekého štádia, budeme musieť nasadiť aj antibiotika. No uvidíme, nechcem predbiehať, ja verím, že sa to všetko čo najskôr dá dokopy, možno, že ešte mu budem robiť raz alebo dvakrát tento zábal. Počasie zatiaľ klop drží, ale pokiaľ budú nejaké upršené dni, tak ho budem musieť dať do boxu. Len teda u nás v tajni nejsú bohužiaľ teraz voľné boxy, takže ho budem musieť dať vedľa. Čo sa pre mňa dosť desím, pretože ideál dlhé roky už trávi čas na pastvine a v boxe je dosť v strese. A celkovo by som ho dala do dostihovej maštale, kde by už ho naozaj si paclo. Takže tak. Takže to je naša taká terajšia situácia. Ty keď dnes toto video pozeráš, tak ja za pár hodiniek idem za ním, mu to zase vydezinfikovať. Určite ťa budem informovať, ako to všetko prebieha, ale tak teda toto je také asi mini okienko, čo to vlastne ten absces je, ako až čo vzniká a ako sa lieči. Hovorím, toto sú moje skúsenosti, ale v prvom rade je dôležité počunúť pána alebo pani veterinárku a Kováča. Takže nenechávaj si to sám pre seba, ale vždy to konzultuj s nimi. Tak toto by sme mali všetko k tomuto videu. Ja verím, že som ti aspoň trošku pomohla. Tak sa maj krásne a budem sa na teba tešiť pri ďalšom videu. Ahoj!